Vítajte v tejto prvej časti mojej novej série ohľadom modernej čínskej vojenskej histórie. Táto séria sa bude zaoberať Čínou za posledných 100 rokov. V tejto prvej časti si povieme niečo o čínskom konci 19. storočia a o bokserskom povstaní. Taktiež odpovieme otázku, ako sa Čína ocitla vo vojne so všetkými svetovými veľmocami. Koncom 19. storočia Čína slabne a veľmoci si delia jej územie. Rastúca nespokojnosť vedie k radikálnemu odporu voči cudzincom a vzniká hnutie tzv. Boxerov. Ich povstanie vyvolá najväčší konflikt medzi Čínou a zvyškom sveta v dejinách. V tejto časti videa sa pozrieme na hlavné faktory, ktoré zapríčinili spomínané povstanie. Hlavným faktorom, ktorý pomohol k tomuto povstaniu, bol koloniálny tlak. Európske mocnosti, Spojené štáty americké a Japonsko Čínu vykorisťovali a delili si na území sféry vplyvu. Čína taktiež po opiových vojnách musela uzatvárať nerovné zmluvy, následkom ktorých bola tiež vykorisťovaná. Ďalším dôvodom bolo sociálne a ekonomické napätie. Cudzinci ovládali čínsky obchod a železnice. Čína tiež vtedy trpela veľkým suchom a hladomorom. Finálnym hlavným faktorom vedúcim k tomuto povstaniu bola nenávisť k cudzincom a kresťanom. Európske mocnosti chránili čínskych konvertitov, ktorí boli označovaní za zradcov. Konfliktu taktiež nepomáhalo to, že misionári zasahovali do miestnych sporov. Následkom vzniká hnutie tzv. Boxerov. Ide o mix bojových umení, mystiky a nacionalizmu. Ich cieľom je vyhnať cudzincov a obnoviť silu čínskej dynastie. Od roku 1899 do júna 1900 násilie narastá. V tomto období začínajú prvé útoky na kresťanov v provinciách Shantung a Čepej. Boxeri začínajú páliť kostoly, zabíjať konvertitov a ničiť cudzinecký majetok. Vláda dynastie Čečing spočiatku nezasahuje, nakoľko niektorí úradníci sympatizujú s hnutím. 20. júna 1900 boxeri zaútočia na zahraničné diplomatické misie. Následkom vraždy nemeckého vyslanca začína chaos. Císarovna podporí povstalcov a zahraničným mocnostiam vyhlasuje vojnu. Diplomati, vojaci a civilisti zo západu sa v diplomatickej štvrti opevňujú a sú 55 dní obliehaní. Nasleduje medzinárodná intervencia 8-národnej aliancie. V prvej vojenskej výprave počas júna 1900 spojenecké sily pod vedením britského admirála Seymoura zlyhajú v oslobodení diplomatickej štvrte. V júli toho istého roku sa uskutoční druhá vojenská výprava. 20 000 spojeneckých vojakov pochoduje do Pekingu. V boji pri Tientine boxeri a čínska armáda utrpia ťažké straty. 14. augusta spojenci vtrhnú do Pekingu a zlomia odpor. Po dobytí Pekingu nasleduje spojenecké drancovanie a represie. Obyvatelia Pekingu a Tientina čelia odvetným masakrom. Nemecký cisár nariaduje brutálne tresty, zatiaľ čo japonské a ruské jednotky vykonávajú hromadné popravy. The year was 1900, 'tis worth remembering the men who lived through 55 days at Peking. Jedným z následkom povstania je protokol z roku 1901. Čína musí zaplatiť obrovské reparácie, 450 miliónov taelov, 8-národná aliancia posilňuje prítomnosť cudzích vojsk v Pekingu. Ďalšími bodmi sú popravy čínskych úradníkov a zákaz dovozu zbraní. Medzi dlhodobejšie následky patrí rast odporu voči cudzincom, vznik revolučných hnutí a rozšírenie nacionalizmu. V roku 1911 po páde dynastie Čečing vzniká Čínska republika. V nasledujúcich častiach tejto série sa pozrieme na vojnu medzi Čínou a Japonskom a sériu zakončíme čínskou občianskou vojnou. Ďakujem vám za váš čas a toto bude na dnešné video všetko.